Burlivák sa pomaly upokojuje, sympatický herec Maroš Kramár vymenil centrum hlavného mesta za pokojný dom pri jazere. A tým sa mu vlastne zmenil celý život. Sympatický herec prišiel do ranných novín porozprávať o svojej úlohe podnikateľa Woznera v kriminálke Za sklom. Všetko to malo ale jeden háčik. No ale fest mi teraz kadí na dvore, no. Kvôli vám. Tak lebo... trošku odpracaš hoviek. No. Herec opustil centrum mesta a žije v dedine nedaleko Bratislavy, kde začal stavať rodinné hniezdočko pri jazere ešte pred rozvodom. Teraz, jak sme sa s manželkou dohodli, že oni zostanú tam v tom dome, tak ja som sa presťahoval v tejto vode, čo som plánoval ako letné sídlo, rodinné, však samozrejme tam aj chodia, aj teraz tam boli celý víkend, ale to bola náhoda. Ale je pravda, že celoživotným môjim snom je bývať pri vode, ale myslel som si pri nejakom oceáne alebo pri mori. No more to zatiaľ nie je, ale má hneď pri dome krásne čisté jazero. Často ho vydať na kajaku či na pedalboarde. Sympatický herec dokonca začal otužovať. Tak tam do toho vleziem a už to začínam, najprv to bolo, že len na chvíľku, ale... Napríklad včera už som takých 4-5 minút podľa mňa tam vydržal plávať. Pobytom vo vode sa jeho nový životný štýl nekončí. A hneď potom sa oblečeme, idem na bicykel ešte so psom. A bežme, ideme na bicykel, robíme si takú túru. Takže tak športovo sa nejak tak dobre, dobre. V novom hniezdočku sa herec akoby upokojil, hoci pravda je taká, že stále lieta s divadelnými predstaveniami po celom Slovensku a veľa pracovných záväzkov má aj u susedov v Česku. Včera Nové Zámky, pozajtra ideme, ja neviem, do Prahy, potom zase Ostrava, potom Košice, no všeličo je tam. Ešte, že sa má kde upokojiť a zrelaxovať. Erika Barkolová, Televízia.